Dizajner John Galliano bol na vrchole svojej kariéry, no jedno video mu kompletne zmenilo život a kvôli nemu ho aj vyhodili z Dioru. Poďme si zasa znova urobiť taký menší deep dive a tentokrát na tohto revolučného dizajnéra. John sa narodil v roku 1960 na Gibraltare a už ako dieťa sa presťahoval so svojou celou rodinou do Londýna, kde sa začala celá jeho takáto modná journey. John miloval modu a preto sa aj rozhodol, že bude študovať na Central St. Martins, kde mal aj svoju prvú debutovú kolekciu, ktorá mala neskutočný úspech. Aj kvôli tomu sa rozhodol, že si založí svoj vlastný label, no neskončilo to veľmi dobre, pretože musel vyhlásiť bankrot a to bol aj ten dôvod, prečo sa neskôr potom presťahoval do Paríža. Jeho finančná situácia sa zlepšila, až keď prišla taká pomocná ruka a tou pomocnou rukou bola Anna Wintour. Jeho nové kontakty ho dostali do Givenchy a neskôr o rok na to aj do Dioru, kde sa stal naozaj úplne revolučným. Jeho kolekcie boli naozaj že neskutočne teatrálne, rozprávali rôzne príbehy, pričom sa často inšpiroval aj históriou alebo napríklad aj inými kultúrami. Počas týchto 2000 rokov bol na vrchole svojej kariéry, pretože jeho nové kolekcie boli stále lepšie než tie staré, no jedného dňa sa úplne všetko zmenilo a prišiel veľmi dramatický pád. V roku 2011 bol natočený v Paríži, ako pod zjavne veľkým vplyvom vykrikuje antisemistické urážky a toto video sa rozšírilo po celom internete a výsledok bol taký, že ho z Dioru proste vykopli. Jeho kariéra naozaj bola že v úplných troskách, na chvíľu sa musel dať do takého ústrania a až postupne sa začal vraciať do tých starých kolají a vyústilo to v to, že v roku 2014 bol vyhlásený ako kreatívny riaditeľ Maison Martin Margiela po tom, čo Martin Margiela odišiel z jeho vlastnej značky. John zostal v Margiele celkom dlho, neskôr sa oznámilo, že odchádza, ale nedávno šokoval celý internet zas a znova, pretože sa oznámilo, že bude spolupracovať kreatívne so Zarou. A momentálne teda čakáme, že čo nám John Galliano prinesie v Zare a ako to bude vôbec vyzerať. Vy už konečne viete niečo viac o tomto revolučnom, ale aj veľmi problematickom dizajnerovi.